Nikto by nechcel zažiť vojnu na vlastnej koži, ale keďže ľudská zvedavosť nepozná hraníc, na slovenských pieskoch ste si mohli užiť vojenskú prehliadku bez strachu o život. Zaslechneš její jméno, když děti si na ní hrávají, na sen o nebezpečí. Myslej mladí kluci potají. Takto sa bojovalo vo vojenskom areáli Záhorie už na 7. ročníku tejto divácky obľúbenej akcie. Ukážky profesionálnej armády či ťažká vojenská technika sem každoročne prilákajú tisícky návštevníkov. My sem chodíme každý rok, sa pozerať, sme záujemci na týchto vecí, nás to baví a no ako vo všeobecne všetko nás baví. Nemôžem eliminovať, že len jednu vec. Je také pekné, že človek ešte pripomína tie veci, keď bol na vojne a tak. Spokojní sme veľmi, účasť je vysoká, stále slovenské piesky napredujú. Stále tu je viac aj stabilných účastníkov, ktorí sa zúčastňujú aj dobových táborov a samozrejme aj divákov sa stále násobí a všetci sú spokojní. Na svoje si prišli aj milovníci vojenskej histórie. Tento ročník bol totiž venovaný spomienke na 70. výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Niektoré dobové tábory boli skutočne dotiahnuté do posledných detailov. Vďaka nášmu kamarátovi, ktorý z Litomieržice zachránil pána Stalina aj pána Lenina. Samozrejme, doba bola taká, takže ono to patrí k dobe. To ukázať tým mladým ľuďom, že to niekedy také niečo bolo, aby to osobne zažili, videli, že proste čo si naši predkovia museli prežiť. No a títo páni z českých Budějovic majú vo svojej zbierke skutočné unikáty. Zberateľstvu sa venujú niekoľko rokov a každý jeden kúsok má pre nich neopísateľnú hodnotu. Nejvíc si ceníme snad všeho, co vidíte. Jo? To je od map, počínaje originály. Nedávno jsme si pořídili vysílačky, zase originály, včetně stožáru na antény. My to zase dál dáváme lidem a že s tím neobchodujeme, nekšeftujeme a ukazujeme jim to, jak se skutečně žilo, že to nebyl žádný chlebíček. Nikoleta Lajdová, TV Region.